Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme ďalšie krásne vozidlo. Je to takýto krásny Volkswagen ID5 vo výbave Pro Performance. Je to 77 kWh batéria o výkone 150 kW. Vozidlo bolo vyrobené koncom roku 2023. Momentálne má najazdených 35 000 km. Je to v takejto krásnej bielej metalíze spoločne s čiernymi doplnkami. Čo sa týka interiéru vozidla, ako som spomínal, je to o výbave Pro Performance, to znamená takýto krásny interiér Alcantara s kožou. Predné sedačky sú samozrejme elektrické, pamäťové a masážne. Vozidlo má adaptívny tempomat. Samozrejme má aj adaptívny podvozok, plno jazdných asistentov, elektricky ovládateľný kufor. Čo sa týka miesta vzadu, je ho tu dostatok, taktiež krásne spojenie Alcantary a kože. Čo sa týka kufru vozidla, je, ako som spomínal, elektricky ovládateľný. Kufor má dvojité dno. Samozrejme, tu máme aj ďalšie príslušenstvo k vozidlu. V vozidle je taktiež aj nabíjací kábel na wallbox. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome FISA Cars. V prípade záujmu vám vieme vybaviť aj financovanie či poistenie vozidla. A momentálna cena vozidla je 33 900 eur z DPH.